hrať Human Fall Flat z Sukunou! Bro, len tejto Ok, tak schválni. Tu je zase Xeldron. Idem si hrať Human Fall Flat, ne bro? Ale má Chaníko. Kamo, ale to čo je za hra? Kamo som to ešte nikdy řekl. Neviem, som toto videl. OG player. Skúste si kliknúť, kto ten OG player je. To takto sa robí. Ej, jo. Batman. Aha. To mi nevie. Poď. Kamo jedem do toho? Ideme sa tam poskúmať. Tam poskúmať. Neskovávačka. Počkaj, nechod ty. Počkaj, ja tiež idem. Hej. Počkaj ma. Počkaj. Som sa zachytil. Kamo, poď ma zdvihnúť. Please, tu dole. Poď ma zdvihnúť, nie. No. Ťahaj ma. No. Bro, thank you. Ej. Dobre pendreky. Moja to je ragdovolá hra, kamo. Ja mám rád toto ragdovolé hry. Ešte som tu. Kamo, mechanika. Pazus normálne. A keď tu prídeš, tak sa zdvihneš, pozrej. Ale, Hani, sorry, ale my sme neišli na začiatku, lebo tam bolo bolné, takže sme to tu preskočili. Môžeš mi pomôcť? Takže my nevieme žiadne tutoriály, my nevieme. Ja trošku viem, lebo som videl od asisty. No. Môžeš mi sakra pomôcť? Nie, počkaj, lebo na to sa tu byť, no. Ja toto spravím. Rob ty mi sa nechce. Aha, technika, pozri čo som. Ty čo robíš ty? Podvádzač 1. Spiderman. Podvodník. Kámo, ja som našiel techniku, pozri čo robím. Nechytaj sa ma, please. Nechytaj sa ma. A mne pomôž! Spiderman. Idem hore, počkaj. Abo zaberiem ti checkpoint. Už idem, nedošlo. Ja som spadol. Pomôž! Počkaj, Domain Extension. Infinite Void. Keď toto spadne dole, toto sa dvihne hore. Ja skočím tam. Už buď ticho, poď mi pomôcť. Toto tvoje, padnem. Budem to kocko, idem to. To sa dvihne hore. Budem to dať, to kocko. Asi. Pôjdeš po mňa! Ja mám keď pôjšiel. Čo to pôjde? Bro! Are you serious right now? Tu nemám checkpoint! Are you serious right now? Yes. Je tam Nie, chod dole ešte, chod dole, bo ja tam skočím. Ty buď ticho. Chytaj sa mi nohami. Nechytaj, neskoč. Ty parchan! Však poď sem. Nepozeráš. Však poď hore. Ja pomôž mi! Ty parchan. A ty nedobre skočaš. Perfect. Have a good 1 pound fish. Ever have a big 1 pound fish. 3, 4, 5, 6 1 pound fish. Soda. No, už idem. What's up? To samo sa spadlo. Samo sa spadlo. Čo robíš?
What are you doing? Tam sa chytaj, teraz tam sám. Je dobré, Ty! chytaj sa tam. Tak typek. Idem. No, počkaj, som tam, robím techniku. Nie si tam! Dora som tam. Robím techniku. Teraz som tam. Tato hra sa menuje Mini Face. A my sme ich nekúpili, my sme Kamo, som tu, Dajte pomoc! som tu, bro. Pomoc mi, ja nepovedal. Si! To samo! Samo, všetko samo! Aj, ideme rovno, ideme normálne. Ideme rovno. Nerobíme Nie, čity, nie. choď vládať tento. Oj, to nevládzem už chýbať sa. No. Však kontrol! Taká, to ojo pizza je, však poď sem, ty opico! Poď ma priniesť! Čo to je pomoc? Však už poď sem, more ma priniesť! A ty si ma nepriniesol ani No, tak už poď! Nepôjdeme na ďalší level, ty debil! No ako už poď, more! Ovládaj ten čo? ten mašín. Taký máš. Toto je mašín, poď. Ani nejaký... Joj, more, ty si to čo ešte, bo no. Normálne jak Nero. Zabud. No, poď, boj. No poď už ty, fosil. Flos. Hele, karma je zdarma, bro. Karma is free. No poď, ja chytám ti love. Aké love? Jak sa to hombíkam a ty nie. Tak spadli zase. Ja sa tu hombíkam. Káma si tu tancuje normálne. Však poď po čas ide. Kde si? Ty debil, ty... Ty si normálne tako pojebaný. Ty čo tam robíš, ty... More. To čo je za logo? A myslíš, že ja viem? Áno, vieš. Aj sa chyť. Nerob! Nepúšť mi hlavu! Nerobím ty. Ty parchan! Nie som. Poď mi ruku, ty! Nie, nechoď swinging. Žiadne swinging. Ty buď ticho! Yes. Nie, žiadne swinging. Robíme rocks. Rocks. Hej. Hej, rocks. Mám. Si, beka, toto to mám páni. To čo znamená? Môj kokos. Nie, som si dal. Vidíš, aký som nesilný. A či ja som to urobil? No. Ty čo ten rok si tu berieš? Ty... Aha. Čak už to breakne. Pán, ty si lame! You are lame. Bože, čo by? Daj sem. No, konečne. What the hell? Oh! Ty vypadni! Pusti ma. Pusti. Hihi! Zase zatknął cię kupieniowy. Ty masz wielki zabieg. Nie chodź. Nie! Moja rotacja! Nie skocz, nie. Ale karma jest darmo być. Ty si karma! Darmo. Nie hýbaj! Buď ticho! Nie hýbaj, pozor. Ty nehýbaj! Tak nehýbaj, ty vole. Ty nehýbaj! A čo je? Nehýbam nič. Ty hýbaš, ty more, čo robíš?
make my calculation set. Shut the fuck up! If I drop this ball Then you have no ball. and this Then you don't have balls. and this go, I Go will to your room. Shut your bitches up, bro. Shut the fuck up. Come on, hey, can't have yourself. Hani, part 2 a budeme... Nie, počkej, počúvaj. Ďalšie video môžeme hrať Among Us. Bro, ty odkiaľ si tam už išiel, ty debil? Však poď tu môžeš dvihnúť ten, čo je bol. Ale čo to? Poď som už dvihnúť. Ja si dvihnem sám, ja som tu sám. Vidíš, bro? Tak si. Však buď ticho. A že čo som povedal? Ale nie, mi niekto píše, vole, Marcela Huňaková. A to je kto? Aha, to je kistý. Ty čo tam robíš? Ty nie si Spider-Man. Ty sa na mňa nepozeraj. Ty čo si robíš webbings, vole? To nič nerobím, to nie ja. Ty kam, ty čo tam robíš? Ty? Yes! Ja som ti otvoril buďak. Nie, no a ty ma choď ma ovládať. Choď ma ovládať. Čo robíš? Choď ma ovládať. Ja chcem na toto chytiť. No čo, pozeraj na mňa, chod tam. Ticho, ty si blízko. Nerob. Pozri, ja mám... Ty majú, no. Už idem. Keď to nerobíš, ja to stlačím. Idem. Navarujem to. Zajk. Dobre. Headshot. No čo nejdeš? No. Že ty, no čo robím? Nič. A však ja stojím, to samo sa tam umýka. Prečo chceš ísť na toto? Aha, svingy. Ja pôjdem si swingovať. Ako ma ďalší level? Pozri, kde som skočil. Si swinging. Spider-Man. Ej! Choď už ty ovládaj, ja som ho ovládal. Daj mi ten box. Ja som ho zabral. To je môj, bo ja som ho prvý zabral. Tak. To je môj box, ja som ho prvý zabral. Ja ho milujem, ten box. What? Poď sa na, ja urobím skrytky. Choď preč. Daj mi box! Ty pust. Ten box. To je môj blok. Pust. No choď si kam chceš, no. Spadni, dole, spadni. Ty pust. Ale ti dám bombu. Že nejdem preč. To je môj box. Ja som to zobral. Ja som prvý ho zobral. Ja som zobral. No a podaj mi box. Daj sem. Rozvá ty tebe. Si. Ej. Počkaj.
Počkaj ma!